Dobrý deň, dámy a páni. Ďakujem za pozvanie a možnosť vystúpiť, ktorá súvisí s tým, že bol som jedným zo spoluiniciátorov hromadnej pripomienky, na základe ktorej vlastne pokračuje aj táto diskusia. Nemám v úmysle nejako obsiahlo hovoriť o všetkých pozitívach a negatívach predkladaného návrhu. Chcel by som sa sústrediť skôr na ten, na tú užšiu tému konferencie, teda obmedzenie prístupu k úsporám v druhom pilieri, respektíve otázka programového výberu. A tu chcem poznamenať, že na rozdiel od toho, čo povedal Ivan Švejna, si myslím, že v slovenskom súčasnom zákone ten rozdiel tam nie je, pretože volá sa to programový výber, ale umožňuje to aj interpretáciu jednorazový výber, lebo minimálna doba výberu je nastavená na jeden mesiac, čo je de facto jednorazový výber, čiže nemyslím si, že v tejto diskusii má zmysel, ak sa bavíme o aktuálnom znení zákona, medzi tým rozlišovať. V predkladanom návrhu vidím pochopiteľne aj pozitíva. Tie tu už zazneli a tie sú teda skôr v rovine technickej ako systémovej. Je potrebné nastaviť ten systém nielen na dobu sporenia, ale aj na dobu vyplácania, čo môže byť taká drobná výčitka voči doterajším vládnym garnitúram a doterajším vedeniam rezortu, že sa to neudialo už skôr, ale tak aspoň teraz. A drobné pozitívum vidím aj v priebehu a úrovni rozporového konania, ktoré som mal možnosť absolvovať. Mal som možnosť absolvovať rozporové konania na rôznych ministerstvách pri príležitosti rôznych návrhov zákonov a toto považujem za pomerne seriózny prístup zo strany predkladateľov návrhu. Na druhej strane škoda, že tá verejná diskusia neprebiehala dlhodobejšie, pretože pracovná skupina pracovala 3/4 roka a takéto debaty mohli prebiehať aj na verejnosti a myslím si, že by to bolo prínosom. A hlavný problém toho predloženého návrhu vidím v systémovej rovine a je ním práve to spomínané obmedzenie prístup k úsporám v druhom pilieri. Z vecného hľadiska ako spoluiniciátor hromadnej pripomienky to vidím tak, ako je to obsiahnuté tej hromadnej pripomienke a ako to tu vecne reprezentoval Radovan Ďurana z Inesu. A ako predseda politickej strany a účastník politického panelu si dovolím ale aj pár politických poznámok. Tie politické poznámky sa pochopiteľne budú odvíjať z nejakého môjho politického pozadia, z hľadiska ktorého pristupujeme aj k nastaveniu sociálneho systému, alebo v tomto prípade dôchodkového systému. A neviem, či nás moderátor zámerne rozsadil tak, že ja som úplne vpravo a že to má teraz z vášho pohľadu, či to má aj predznamenať nejaké politické názory, ale teda pokúsim sa dostať tomu postaveniu a teda povedať niečo pár slov z pozície politika, ktorý verí osobnej slobode, slobodnému trhu, osobnej zodpovednosti jednotlivca a obmedzenej úlohe štátu. Ako by z takéhoto hľadiska mal vyzerať ideálny dôchodkový systém? No, z takéhoto pohľadu, stručne povedané, by žiadny dôchodkový systém nemal existovať, respektíve nemal by existovať dôchodkový systém, ktorý by bol povinný, zavedený štátom a vynucovaný štátom. Staroba totiž nie je žiadna nepredvídateľná udalosť. Woody Allen raz povedal, som jednoznačne proti starnutiu, ak môžete, vyhnite sa mu. My však veľmi dobre vieme, že vyhnúť sa starnutiu nie je možné a že to nie je žiadna neočakávaná prekvapivá udalosť. Nie je to udalosť typu choroby, úrazu, náhlej straty zamestnania. A každý človek môže počítať s tým, že skôr či neskôr, ak ho nepostihne náhla alebo predčasná smrť, tak zostarne a jeho fyzické a duševné síly a schopnosť živiť sa svojou prácou budú postupne sa oslabovať. A vieme to dokonca dlhé 10 ročia dopredu, čiže žiadny šok. A môže tu byť namietka, že ľudia sa nesprávajú zodpovedne, že nie sú finančne gramotní,
A preto je potrebné, aby ich štát zabezpečoval sociálnym systémom. No ale to sú spojené nádoby. Ľudia sa nesprávajú zodpovedne práve z dôvodu, že majú pocit, že to za nich urobí niekto iný, že ich zabezpečí štát, že je tu sociálny systém, ktorý je tu na to, aby preberal tie úlohy, ktoré v slobodnej spoločnosti by mal mať každý jednotlivec. Štátom vynucovaná solidarita deformuje a oslabuje prirodzené formy, teda dobrovoľné formy solidarity a oslabuje aj osobnú zodpovednosť. A pokiaľ tu existuje sociálny systém, ktorý sa stará o ľudí v núdzi a ja na ňo prispievam cez dane a odvody, tak nemám nejakú zvláštnu motiváciu, aby som sa ja zaujímal o ľudí v núdzi, aby som prispieval na dobročinnosť alebo nebodaj sa angažoval v nejakých charitatívnych aktivitách. A podobne, pokiaľ tu existuje štátom zabezpečený dôchodkový systém, tak môžem to nechať na štát a nemusím sa ja starať o to, ako ja budem zabezpečený na starobu, lebo veď to je úloha sociálneho systému. Čiže z troch súčasných pilierov dôchodkového systému by v ideálnom prípade, podľa môjho názoru, mal zostať iba jeden pilier, a to ten tretí, dobrovoľný a súkromný. A malo by byť zodpovednosťou ľudí, či sa na starobu zabezpečia tým, že si nasporia, poistia sa, investujú, kúpia si nehnuteľnosti, alebo treba dobre vychovajú svoje deti, aby sa o nich v starobe postarali. A štát by mal na to vytvárať len legislatívne podmienky. A nehovorím teraz o tom, že táto predstava je realizovateľná zo dňa na deň, z roka na rok, ale myslím si, že je to niečo, k čomu by sme mali smerovať a s ohľadom na čo by sme mali posudzovať aj tie jednotlivé zmeny, ktoré sa dejú. Uvedomujem si, že v realite je to komplikovanejšie, že mnohí ľudia sa nebudú správať zodpovedne, že niektorí ľudia sa ocitnú v núdzi a preto považujem za legitímne, ak štát povie, musíte si nasporiť, ale musíte sa zabezpečiť na určitej minimálnej úrovni, aby ste nespadli do systému hmotnej núdze. Čiže nútiť ľudí k tomu, aby boli zabezpečení na minimálnej úrovni, je aj z môjho pohľadu v poriadku. Nútiť ľudí k tomu, aby mali vysoké dôchodky, mne žiadnu logiku nedáva. Dáva mi to možno logiku v priebežnom štátnom systéme. Dáva mi to logiku z hľadiska zabezpečenia nárokov už existujúcich dôchodcov alebo z hľadiska prerozdelenia a zabezpečenia ľudí, ktorí si nedokážu sami seba zabezpečiť na dôchodok, ale v systéme, ktorý je čisto zásluhový ako druhý pilier, sa mi nezdá, že by toto bola správna cesta alebo že by to dávalo nejakú logiku. Čiže touto optikou nazerané, jednorázový výber podľa mňa mal by ostať zachovaný, mal by byť na úrovni 1,2 násobku z prvého aj druhého piliera, teda v prípade, že doživotný dôchodok dosiahne tú úroveň, a mala by byť zachovaná aj tá možnosť jednorázového výberu. Posledná vec, a nebudem tu hovoriť o pragmatických argumentoch toho, že iná je diskusia, keby sme vôbec zavázali programový výber a teraz, keď ho máme zrušiť, nebudem hovoriť o legitímne nadobudnutých očakávaniach, ktoré týmto narúšame, a teda o ústavnoprávnom aspekte. Ale chcem teda povedať, že programový výber, vrátane tej možnosti jednorázového programového výberu, sa môže z toho lavicového pohľadu javiť skoro ako deformácia alebo nesystémový prvok v systéme dôchodkového zabezpečenia. Ja musím povedať, že z pravicového pohľadu sa to javí ako náprava existujúcej deformácie, keď ľudí už nútime, aby si sporili na vysoké dôchodky, miesto toho, aby sme im umožnili, aby si sporili len na to minimum, tak v tejto situácii im máme umožniť v okamihu, keď sa stávajú dôchodcami, aby si aspoň časť tých peňazí zobrali späť. Ďakujem.